Teď přichází pán, který si říká uměleckým jménem Oskar Danelli, ale my jsme mu začali říkat pan Áno. Počítejte s námi. Já se volám Josef Dančo, ináč vystupujem pod uměleckým jménem Oskar Danelli. Já mu budu dělat čárky za Áno. Máme vás oslovovat teda Oskar alebo Josef? Áno, to můžete aj Oskar. Dobré, Oskar. Většinou moji přátelé mě oslovují. Ako? Oskar. Oskar. Áno, Oskárova. Oskaro. A můžu se zeptat, podle čeho máte to umělecké jméno? Jestli to někdo byl? Oskar Danelli? Ano, to byl můj starý otec, ano, tak se volal, ano. Aha, a jak dlouho zpíváte? Tak vyše 25 rokov. Študoval jsem v Prahe 8 rokov. Vystupoval jsem aj v Národnom divadle, ano. Po všetkých divadla česky, ano, jsem vystupoval. A v zahraničí taky? Tak vystupoval jsem v Jihoslavii, ano. A dostal som tiež jednu ponuku účinkovať v Los Angeles, opere. Vážne? No, tak... Všimni si, ako častokrát hovorí Slovensko, áno, a rádej si to, to je fakt sranda. Priateľ nebohý, áno, som sa s ním zoznámil v Košicia, Luciano Pavarotti, bol v 98. roku v Košicia, áno, no tak som sa s ním zoznámil, tak chcel ma tam pozvať, hovorí, bol som aj v Taliansku, ma pozval tam. Počkejte, ako Luciano Pavarotti? Áno. Ten Pavarotti? A on s náma rozprával asi len tak 5 minút, viete, boli tam aj viaceri, bol tam aj pán Peter Dvorský, áno, Martin Babiak, áno, boli tam viaceri, áno, tí speváci, takže on trošku tak nemal času, viete, áno. A pozval vás do Los Angeles? Doporučil ma, áno, pánu riaditeľovi Domingovi, áno, on je tam riaditeľ, áno. A co dělá Domingo? Tak... Keď dovolíte, som trošku unavený. Áno, aj my. Jak sa má Placido? No, tak už je to starý pán, viete, no, 71 ročný, áno. Už veľmi mu tak nejde, viete, to spievanie. Už to nie je. Nie, nespieval ne. Som, nie, nie. On trošku, on je hrdiny tenor, áno. A ja som trošku taký mladodramatický. Aha. Áno. A koľko máte výrokov ešte? Mám 60. 60, áno. Okay. A napadlo mě, vy tak strašně krásně a dlouze vyprávíte, nechcete napít trochu vody, aby se vám líp zpívalo? Ale už teda jsem vypil, prosím vás, už asi 2 litry a to je... Tak dobře. No, já jsem myslel, že nám tu něco připraví, jak víte, aj na jedlo a tak, ale... A ne. Ne, to ne, to ne, to... To To máte tak, no lidi si právě myslí, jak si nás tady hejčkají, a nedají nám ani najíst. A to přesně to, no. A potom tak to vyzerá, no. Přesně. Ne, já bych teda na obhajobu naší produkce řekla, že účinkujících je tolik, že to se ano, nedá. Ano, ano, no. Jo. No, ale chlebíček by mohli dát. Ale chlebíček, alebo sem tam nějaké to pívečko, větě. Ježišmarja, samozřejmě máte pravdu. Co? Naší lásky zbílo, hospoda zase jen. Ta naše hospoda do země skloněná, ta naše hospoda do země skloněná. Skladila jíma panenka. Ináč ešte, že takúto rečovú barličku nemá niektorý z našich porodcov, lebo táto show by skončila skôr než začne, postúpili by všetci. A nemáte niečo také svižnejšie, ako sa hovorí u nás? Si odon tornázi o nula el vino che m'ha suggerito. Ma suggerito il vino per me, pregate Dio, per me, pregate Dio. No Jozef, 60 rokov, čo? Áno. A ja si myslím, že to je najvyšší čas preraziť už niekde. No. Už by sme nemali dlho čakať. Áno, si predstavte, že aj dokonca Beniamino Gigli spieval, mal 70 rokov, keď spieval. No? Áno. Karel Gott také ešte spieval. A Karel Gott, áno, 71. Áno, a spieva. A vždy mu to znie krásne. To jo. Ja vám poviem dve veci. Jednu nepodstatnú, jednu podstatnú. Ktorú chcete počuť, tú prvú? Tú prvú.
Tá dôležitá správa pre mňa je, že ste povedali za posledných 5 minút 29 krát slovo áno. To je pre mňa veľmi dôležitá správa. A koľko u vás, chlani? 85. 85? Áno. Celkovo. A čo je pre vás dôležitá správa, je tá, že to slovo, ktoré ja poviem za chvíľku, možno bude dosť podobné tomu slovu, ktoré hovoríte veľmi často. Pretože sa mi páči, ako, aký ste na pódiu, aký ste skromný, aký ste zábavný. Trošku do toho nepatríte, ale my vás do toho dostaneme. A si predstavte, že aj politici vždy naši hovoria nie. Nepovie áno, ale a nie. No a je to. Ja a hovorím áno. Tam? Ja hovorím áno, keď je to pravda. Já jediný, co mě strašně mrzí, dítě, jste 60-letý mladík. Proč se nedíváte na mě, když zpíváte? Kam jste se díval při zpívání? Já se musím pozerať na obecenstvo. Ne, vy jste se ako tam reaguje, někam... Ano, na to, na můj zpěv, ano. Já se ne... Ano. Vy sa musíte na mňa pozerať, ako čo ja, áno, a ja sa musím na obecenstvo, aby som, áno, to je práve u operného speváka, áno, operný spevák sa musí pozerať na dirigenta, hej, to je fakt, áno, aby, áno, ale nepozerať. Ale vy ste měl jeden pohľad, kam si do dálky. Áno, tak áno, tam sa pozerám, že, no, keď sú tam pekné ženy, tak... To ste neměl říkať. Ja som si přála, aby ste sa aspoň jednou podíval na mňa. Áno, áno, pozerám sa, prosím vás. Áno. Tak jo. Vaše oblíbené slovo je ano, to je dobře, protože na, naše taky, teda aspoň moje. Ode mě máte ano. Áno! Trikrát áno, postupujete. Gratulujem. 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 Máte najkrajšiu rečovú barličku, ktorá vám krásne vystavala ešte akože stand-up komedy výstupu, pretože ste spievali. Áno, áno, áno. Tak asi mi to potvrdili, kým som to povedal vetu. Že ste to řekl tolikrát, že v podstate ty... Áno, my si aj poznáme. No ja to... Áno, áno. A tu môžete potom aj nejakú baseň z toho urobiť. Áno, áno. Ja vám to všechno tady počítam, to vám dám... Ja vám to dám sebou, pretože tohle svetový rekord v podstate. Viete, čo je na tom dobré, že keď ktokoľvek vás uvidí aj pár sekúnd v televízii, no. A na druhý deň vás veľmi ľahko vedia identifikovať, čo je v prípade televíznych súťaží veľmi dôležité a budú si vedieť povedať, že pozeral si včera, bol tam ten pán, áno, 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 a už hneď budú vedieť, o koho ide a to je výborné sa takto dnes ďalšie kolo na druhé, lebo si vás budú ľudia lepšie pamätať a možno aj viac SMS-iek, vďaka tomu dostanete a viac áno od poroty. Tak. Rozumiem. Tak, to je dobré, to je všetko dobré. Tohle ja vám předávám, no. To je vaše, to ste si takzvaně zasloužil. A ešte, pardon, ešte teď ste to řekl jednou, tak. A myslím, že sme kompletní.